Čaute, dneska vás vítam u videa, ktoré je že čo mám za Traxxas. Mám vlastne Traxxas Revo 1.16. Vyzerá si nejak takto, keď to dám. Môžete vidieť, že mám predný nárazník je dobitý. Ešte zadný. Potom motor má... motor je titán. Ešte pozriem, aký je to typ. Neviem. A kebyže chcete vedieť, že čo tu bolo, tak tu boli tieto ramená kvôli vyvýšení podvozku, ktoré boli aj tuto. A potom sme tuto menili količka v serve, lebo keď vy takto zatlačíte a držíte, máte takto a ovládačom takto zatlačíte, tak sa vylámú tie kolesa. A potom... Ale za tých 6 mesiacov akže v pohode, lenže toto musím vymeniť ešte a spoiler asi vymením. Potom tuto je detailný záber, tuto sú... chvála Bohu, že nepočujete moju lipovú batériu, ktorú vám potom na konci videa ukážem, čo mám, nabíjam ju teraz a čo som mám tak... Ešte potom teraz boli menené kolíčka v prevodovke. Toto není brushless. Pýtajte sa asi, prečo si nekúpiš brushless, keď je to asi o 100 € maximálne drahšie, je ešte anténa a že je to o 100 € maximálne drahšie, lenže ja som vtedy, bolo to asi 4 dní pred mojimi narodinami, ja som našel raj modelov, kde som to aj kúpil, lebo som hľadal nejakú dobrú stránku a chcel som nejaké RC auto. Ja som našiel Traxxas teda a nevyznal som sa v tom tak, jak teraz poznám Bandit, Stampede, Summit, E-Max, X-Max a také, X-Max je najdrahší a toto stálo 230 €. No, ja to ešte rozpíšem v popisu a vtedy som ešte bol nováčik, nikdy som nedržal ten ovládač Traxxas, takže toto som mal. Mal som mať Tetona, keďže to je pre začiatočníkov, lenže to malo úzke kolesa, no lebo to by sa prevrcalo alebo Telluride, a to som práve našiel asi také, lebo som chcel niečo ako Telluride, že tiež, alebo od vetry, čo sú tie také tenké kolesa, majú tie auta od vetry, tak som chcel niečo také, našiel som Telluride, ale ten mal úzke a ono by sa to hrozne prevrcalo. Tak nakoniec bolo to Revo a upravili sme ho tými količkami v prevodovke. Dám vám vlastne aj cenu úprav tej nabíjačky, vám ju ukážem za chvíľu a to stalo 8 € a zvýšilo to tak o 12 km. 8 € a 12 km, to je podľa mňa dosť dobré, lebo to je na každé auto sa mi zdá a ono išlo 48 a teraz je 60. Jak som vám slúbil, teraz idem ukážem vám karosériu, mám ju takúto nalepenú. Samozrejme nie v najlepšom stave, to je už Huracan, čo sa prevrátil, ako krídlo, tuto ho musíme už vymeniť. A tuto je ten vnútrajšok. No, je to celkom dosť obité, ale budem mať Summita alebo Stampede, možno ešte niečo iné. Toto je lipobatérka a toto som aj kupoval, ja vám dám do popisku. Toto už je všetko z toho a toto to asi ukončím, takže čaute.